Pekný deň prajem. Dnes budem čítať ďalší žalm, ktorý je takým vyznaním. Pred dvoma dňami som čítal žalm 23, ktorý hovoril o tom, že Boh je môj pastier, to znamená, že ma vedie, že ma ochraňuje, o mňa sa stará. A tento žalm je vyznaním toho, že Boh je ten, ktorý ma naplňa šťastím. Boh je ten, ktorý mňa dáva do určitého takého bezpečia. A Boh je ten, ktorý mi rádi, alebo ktorý ma vedie taktiež, ktorý ma učí. A chcem nás vyzvať, aj vás vyzvať, aby ste sa pridali k slovám tohto žalmistu. Ako som aj hovoril, vyznanie znamená, že hovoríme o veciach, ktoré sú realitou nášho života, alebo túžime, aby boli realitou nášho života. Ochraňuj ma, Bože, k Tebe sa utekám. Hovorím Hospodinovi, Ty si môj Pán, bez Teba niet šťastia pre mňa. Vo svätých slávnych tejto krajiny nachádzam všetku svoju záľubu. Množia sa útrapy tých, čo bežia k iným Bohom. Neprinesiem im krvavú obetu, ich mená ani na pery nevezmem. Hospodin, moje dedičstvo a kalich, Ty si záruka môjho údelu. Na utešených miestach pripadla mi výmera, veľmi sa mi páči moje dedičstvo. Velebím Hospodina, ktorý mi rádi. Aj v noci mi to pripomínajú obličky. Stále si predstavujem Hospodina, keď mi je po pravici, nesklátim sa. Preto sa srdce teší a duša mi plesá, ba aj telo bude v bezpečí. Lebo ma nenecháš v podsvetí a svojmu zbožnému nedáš uzrieť porušenie. Takže prajem, bratia, sestry, priatelia, aby toto vyznanie bolo realitou nášho života, aby my sme sa pridali k slovám tohto žalmistu, ktorý vyjadruje, že Boh je jeho bezpečím, že Boh je jeho šťastím, že v Bohu má to najlepšie dedičstvo a Boh je ten, ktorý mu rádi. Tak nech toto je realita v našom živote a verím, že keď toto budeme prežívať, že to je to najhlbšie a najdôležitejšie, čo môžeme mať vo svojom živote. Amen.